Učte sa. Stalo sa vám niekedy, že niekto bol o vás nepravdivo informovaný? Spôsobilo vám to problémy? Z toho môžete vidieť, akú pohromu môžu vyvolať nepravdivé informácie. Aj vy môžete mať o niekom nepravdivé informácie. Oddeľovanie nepravdivého od pravdivého vytvára porozumenie. Všade okolo nás je množstvo nepravdivých informácií. Zlomyselní ľudia ich vytvárajú, aby slúžili ich vlastným zámerom. Niektoré z nich pochádzajú len z čírej neznalosti skutočnosti a môžu brániť prijímaniu pravdivých informácií. Hlavný proces učenia pozostáva z overovania si dostupných informácií a selektovania tých pravdivých od nepravdivých, dôležitých od nedôležitých. Týmto spôsobom človek dochádza k záverom, ktoré môže použiť. Ak to človek robí, je na dobrej ceste ku kompetencii. Skúškou ktorejkoľvek pravdy je, či je to pravda pre vás. Keď si vezmete súbor informácií, objasnite si všetky nepochopené slová, pozriete sa na danú vec a stále sa vám dané informácie nezdajú pravdivé, tak pre vás pravdivé nie sú. Odmietnite ich. A keď chcete, choďte ešte o krok ďalej a rozhodnite sa, čo je pravda pre vás. Koniec koncov, vy ste ten, kto to bude musieť používať alebo nepoužívať, kto bude musieť v súlade s tým uvažovať alebo neuvažovať. Slepé prijímanie skutočností alebo práv len preto, že vám to bolo nariadené, môže mať nešťastný koniec, keď sa vám tieto skutočnosti či pravdy zdajú byť nepravdivé alebo dokonca falošné. Toto je cesta, ktorá vedie na smetisko nekompetencie. Existuje ďalšia časť učenia, ktorá si vyžaduje naučiť sa veci jednoducho naspamäť. Napríklad pravopis, matematické tabuľky či vzorce, alebo v akom poradí treba postláčať gombíky. Ale dokonca i pri jednoduchom učení sa naspamäť musíte vedieť, na čo daný materiál slúži a ako a kedy sa používa. Proces učenia nie je len kopenie informácií na predošlé informácie. Je to proces získavania nového porozumenia veciam a lepších spôsobov, ako niečo robiť. Každý, kto je v živote úspešný, sa vlastne nikdy neprestal učiť a študovať. Kompetentný inžinier drží krok s dobou. Dobrý športovec sa stále informuje o rozvoji vo svojom športe. Každý odborník má po ruke vždy kôpku príručiek z vlastnej oblasti a obracia sa na ne. Nový model šľahača alebo práčky, či tohtoročný model auta, všetky si vyžadujú trochu štúdia a učenia, aby ich človek dokázal úplne ovládať. Ak to zanedbá, dochádza k nehodám v kuchyni, a na diaľniciach sa objavujú krvavé haldy šrotu. Človek, ktorý si myslí, že sa v živote nemusí už nič viac učiť, je veľmi namyslený. Ten, kto nedokáže dať bokom svoje predsudky a falošné informácie a nahradiť ich faktami a pravdou, ktoré by boli pre jeho vlastný život a pre životy všetkých ostatných užitočnejšie, je nebezpečne slepý.
Existujú spôsoby, ako študovať tak, aby sa človek skutočne niečo naučil a mohol to používať. V skratke to predstavuje mať učiteľa alebo materiály, ktoré vedia, o čom hovoria, objasniť si všetky slová, ktorým človek plne nerozumie, nahliadnúť do iných materiálov alebo oblasti daného predmetu, vytriediť nepravdivé informácie, ktoré by už človek mohol mať, roztriediť falošné od pravdivého na základe toho, čo je teraz pravdou pre vás. Konečným výsledkom bude istota a potenciálna kompetencia. V skutočnosti to môže byť oslnivá a užitočná skúsenosť. Nie je to veľmi odlišné od príkladu človeka, ktorý sa štverá na zradný kopec cez trnisté krovie, no ktorý nakoniec dosiahne jeho vrchol a s ním nový pohľad na celý šíry svet. Aby civilizácia prežila, musí na svojich školách pestovať zvyky a schopnosti študovať. Škola nie je miesto, kam človek strčí deti, aby sa mu cez deň neplietli popod nohy. Keby mala plniť len tento účel, bola by príliš drahým prepichom. Nie je ani miestom, kde by z detí mali robiť papagájov. V škole by sa mali deti naučiť študovať, pripraviť sa na stretnutie s realitou, naučiť sa zvládať ju s kompetenciou a byť pripravené prevziať svet zajtrajška. Svet, v ktorom budú dnešní dospelí vo svojom strednom alebo pokročilom veku. Zarytý zločinec sa nikdy nenaučil učiť sa. Súdy sa ho opakovane pokúšajú naučiť, že pôjde späť do väzenia, ak znova spácha zločin. No väčšina z nich rovnaký zločin opäť spácha a opäť putuje do väzenia. V skutočnosti je to práve kvôli zločincom, že sa vydáva stále viac a viac zákonov. Slušný občan je ten, ktorý sa zákonov drží. Zločinci samozrejme nie. Zločinci sa nedokážu učiť. Na bytosť, ktorá nevie, ako sa učiť a ktorá nie je schopná sa učiť, nezaberú žiadne predpisy, smernice, tresty ani nátlak. Charakteristickou črtou vlády, ktorá sa stala zločinnou, ako sa to v histórii párkrát stalo, je, že jej vodcovia sa nevedia učiť. Všetky dôkazy a zdravý rozum im môžu hovoriť, že utláčanie vedie ku katastrofe a napriek tomu zvládnuť ich si vyžiadalo násilné revolúcie či druhú svetovú vojnu, aby bol odstránený Hitler. A toto boli pre ľudstvo veľmi nešťastné udalosti. Títo ľudia sa neučili. Vyšívali sa vo falošných informáciách. Odmietali všetky dôkazy a pravdu. Bolo nevyhnutné zbaviť sa ich. Choromyselní sa nevedia učiť. Fakty, pravda a realita sú mimo ich dosah, pretože sú poháňaní skrytými škodlivými zámermi alebo zdrvení do takej miery, že nie sú schopní uvažovať. Sú stelesnením nepravdivých informácií. Nechcú alebo nedokážu vnímať ani sa učiť. Obrovské množstvo osobných a sociálnych problémov má pôvod v neschopnosti sa učiť alebo v odmietaní sa učiť. Životy niektorých ľudí vo vašom okolí zišli z cesty preto, že nevedia, ako študovať a preto, že sa neučia. Pravdepodobne vám prichádza na zo pár príkladov. Ak človek nedokáže ľudí okolo seba priviesť k tomu, aby študovali a učili sa, jeho vlastná práca sa môže stať oveľa ťažšou. Bude dokonca preťažený a jeho vlastné šance na prežitie sa môžu výrazne znížiť. Pomôcť druhým, aby sa učili a študovali, sa dá už len tým, že im poskytnete informácie, ktoré by mali mať.
Pomôcť môžete jednoducho aj tak, že im potvrdíte to, čo sa naučili. Pomôcť môžete aj tým, že oceníte akýkoľvek prejav zvýšenia kompetencie. Keď chcete, môžete urobiť viac. Môžete ľuďom pomôcť, bez hádok, vytriediť nepravdivé informácie tým, že im pomôžete nájsť a objasniť si slová, ktorým neporozumeli, a pomôžete im odhaliť a zvládnuť dôvody, prečo neštudujú a neučia sa. Pretože život je do značnej miery pokus-omyl, nepúšťajte sa do niekoho, kto urobil chybu. Namiesto toho zistite, ako je možné, že k chybe došlo, a pozrite sa, či sa z toho ten druhý môže nejako poučiť. Možno budete občas sami prekvapení, že ste rozuzlili niekomu život len tým, že ste ho priviedli k štúdiu a učeniu. Určite prídete na množstvo spôsobov. A myslím, že zistíte, že tie jemnejšie z nich fungujú najlepšie. Pre ľudí, ktorí sa nedokážu učiť, je svet aj tak už dosť krutý.